Ahojte priatelia, toto je veľmester Jan Markoš pre server Hrajšach.sk. V poslednom čase sme sa to celkom venovali Carlsonovým partiám a je pravda, že jeho výkony zanechávajú hlboký dojem, ale ak chcete nájsť naozaj klasickú ukážkovú učebnicovú partiu, tak odporúčam skôr zavítať do tvorby Vladimíra Kramníka. Dneska sa pozrieme na partiu, ktorú hral s bielými figurkami s Georgom Mayerom, čo momentálne je asi najsilnejší nemecký šachista. Je to partia z Dortmundu, ktorý sa hral toto leto a kde Kramník len náhodou neskončil prvý, keď prehral s Caruanom nejakú vyhratú pozíciu. Predtým vyhral asi 10 krát v tomto turnaji, čiže Dortmund mu zjavne celkom svedčí. Dobre, Vladimír Kramník šiel C4. Mayer kone F6, jazec C3. Čiže tu ten biely vlastne umožňuje čiernemu v podstate pomerne veľký výber, či nemôže ísť E5, C5, sám si zvoliť, aký charakter hry mu vyhovuje. Ja myslím, že Vladimír sa tu spolieha na svoju väčšiu erudíciu a vlastne tým, že sa zvolil takto ako nejasnú zatvorenú hru, tak vlastne neumožňuje tomu superovi až tak ľahko sa pripraviť. Čiže šiel C5, bielý jazec F3, čierny E6. Teraz je normálny ťah D4, určite normálny ťah aj E4, ale Vladimír Kramník šiel E3. No to je celkom typické. On ako silný taký pozičný hráč, ktorému nevadí hrať nejakú malú výhodu, hlavne ak je to bez rizika, tak vlastne víta toho svojho supera do pozície, ktorá je symetrická, v ktorej ten biely bude mať proste tempo viac. A toto mu Vladimírovi stačí. Čiže spela kon C6 a biely D4 a čierny D5. No a teraz, akým spôsobom využiť vlastne to biele tempo? No, veľmi často sa hráva A2, A3 napríklad. Aby po A7, A6 biely zobral na C5 a zahral rýchle B4. Kramník, ale ešte sa to dá hrať, tušíme, jazec F3, E5, ale biely vlastne zohral C berie D5 a tým vlastne vyjasňuje situáciu v centre. Teraz sa čierny môže vybrať, že buď vezme E pešiakom a sám bude mať pravdepodobne po nejakej ďalšej výmene v centre izolovaného pešiaka, alebo vezme jazdcom a toho izolovaného pešiaka prenechá bielemu. Úprimne povedané, ja by som radšej vzal E pešiakom a tváril sa, že vlastne chcem hrať útočne, že to je môjmu naturálu bližšie, mať viac priestoru a pre svoje figurky a snažiť sa o nejaký útok. Ale Mayer zobral jazdcom, aby sa normálne vyvinul, strelec C4, po ďalšom C berie D4, E berie D4, strelec E7, či obe strany sa vyvíjajú, rošáda. Vznikla veľmi taká typická normálna pozícia s izolovaným pešiakom. Čiže tu máme izolovaného pešiaka na D4, ktorý bielemu garantuje 2 predsunuté body. Vďaka nim má biely vlastne viac priestorov v centre a tým pádom má väčšiu šancu napríklad útočiť na kráľovskom krídle, pretože aby ste mohli úspešne útočiť na niektorom z krídel, tak musíte mať dobre postavenú pozíciu v centre, pevnú. Čiže biely v podstate má dva základné plány, buď sa mu podarí dostať D4, D5 do tej pozície, alebo sa mu podarí nejakým spôsobom využiť pod E5 a zaútočiť na kráľovskom krídle. Čierny za to sa musí snažiť udržať svoju pozíciu pevnú a pomaličky vymieňať figurky. Jeho šance ležia skôr v neskoršej strednej hre až v koncovke, keď vlastne výmenami figur sa oslabí útočný potenciál bieleho a tá slabosť toho pešiaka vynikne viac. Vyzerá väža E1, to je celkom normálny ťah, väža ide do centra na otvorený slupec a činejšie strelec F6, čo je také, dá sa to hrať, ale trochu častejšie zobrať jazec berie C3, B berie C3, počom vlastne zmizne jeden pár figur ľahkých a vlastne miesto izolovaného pešiaka tu vzniknú takto dva vysací pešiaci, ktorí vlastne sa nedajú veľmi dobre postaviť tak, aby sa kryli navzájom, čiže jeden z nich bude vždycky trochu slabý. Čiže takto sa dá tá pozícia hrať, ale čierny išiel strelec F6, čím jednak útočí na pešiaka D4 a jednak uvoľňuje poličko E7 pre manévre svojich figur, pretože ten jazdec na D5, pokiaľ si ho tam chceme nechať, tak potrebuje určitú oporu. Takže možno ten druhý jazdec ho vlastne pokrie cez E7.
Trošku nevýhodou je, že ten strelec na F6 je zároveň aj trochu citlivý. Ako je možné ho tam napadnúť, napríklad najčastejšie v tejto pozícii jazdec E4, čiže po nejakom B6, jazdec bere F6, jazdec bere F6. Teraz vlastne sa vymenili zase jeden pár figur, čo vyhovuje čiernemu, ale na druhej strane biely má teraz aspoň dvojicu strelcov, čo tiež je trošku nebezpečné. Táto pozícia je tiež okolo dynamickej rovnováhy. No, ale Vladimír zahral strelec B3. Ťah, ktorý menej odkrýva karty a až tak veľa vlastne nám teraz nehovorí o plánoch bieleho, ale je to pekný ťah, pretože vlastne na C4 ten strelec vždycky bude nejakým spôsobom napadnutelný, takže treba ho upratať. Zároveň možno niekedy biely môže zahrať dáma D3 a strelec C2 a vytvoriť batériu proti polu H7, čiže aj na to je strelec B3 dobrý. A teraz čiže zahral zaujímavý ťah. Čakal by som jazdec CS7, v tom zmysle, či niečo jazdec DS7. Čo má takýto ťah znamenať? Čierny odchádza dobrovoľne z aktívneho pola a chce zautočiť na D4. Čiže niečoho sa vzdáva sa jazdca, ktorý pekne stal v centre a niečo sa snaží získať a to je zautočiť na D4. To dvojsečné, pretože vlastne teraz rozkolísal čierny tú pozíciu, miesto toho, aby držal nejaké svoje centrálne pozície, tak začal sám útočiť a aký ten ťah tak možno nevyzerá. A tým pádom vlastne sa prestal hrať toho čierneho, ktorý sa snaží vyrovnať. Teraz nejaké pasívne strelec E3 tomu bielému nejako zvlášť nepomôže. Čierny ho napadne, jazdec F5 a teraz vlastne biely je skoro nútený zahrať D5 a po nejakých výmenách na E3 a na D5 ten čierny je úplne v poriadku, pretože má dvoch strelcov. Pozícia sa otvorila, čierny má dvoch dlhonových strelcov, čiže není veľká šanca, že by mal stať nejak horšie, aj keď biely má trošku centrálnejšie postavené figurky.